Inscenácia Natálka je príbeh o malom temperamentnom rómskom dievčatku. Štyria mladíci sa však rozhodli, že do domu, v ktorom býva Natálkina rodina, hodia molotovov koktejl. Následky požiaru poznačili celú rodinu. A to nie len fyzicky, ale najmä psychicky. K tomuto činu reálne došlo v roku 2009 v Českej republike. Dramaturgička, režisér a herci sa snažia cez inscenáciu vysvetliť myslenie extrémistov. Avšak spornou zostáva metafora, kde je pred hákový kríž umiestnená kresťanská socha. Mne nie je celkom jasné, alebo neviem, ako si mám vysvetliť to, že ten oznamovateľ zrejme buď má nejaký nejasný úsudok a zatemnenie mysle, keď spája tieto jednotlivé prvky na scéne a akousi podivodnou kombináciou vytvára taký obraz, že tam išlo vlastne o pri tej Panne Márii o urážku veriacich a spojenie katolíckej cirkvi a zločinu. Môžem si myslieť, že to je nejaké zmetené myslenie, alebo potom naopak skutočne ide do tuhého a ide o zastrašovanie, ktoré má zastrašiť vlastne učiteľov, ktorí by si mali objednať hru Natálka na školách a ide o to zabrániť diskusii o šírení nenávisti a o tom, že takáto nenávisť potom vedie k takýmto strašným činom, ako sme videli. Predstavenie sa zatiaľ na školách stretlo podľa župana Pavla Freša s pozitívnymi reakciami. Z tých dvoch predstavení, ktoré sme mali veľmi pozitívne reakcie, lebo tá téma je obrovsky silná a každého pozývam to predstavenie si pozrieť a len naozaj totálny cynik by mohol povedať, že to nezanechá v ňom stopu, lebo je to veľmi hlboký príbeh. A tá následná diskusia bola vždy veľmi otvorená. Dokonca raz bola ako taká, že to sa pretiahlo o podstatne dlhší čas, jak sme pôvodne plánovali, práve preto, že sa tam mnoho tí študenti pýtali, mnohí mali obavy z toho, ako extrémizmus funguje. Mnohí sa pýtali, prečo extrémistické názory nie sú správne a bola tam veľmi, veľmi otvorená diskusia, ktorá poučila nielen tých žiakov samotných, ale svojím spôsobom poučila aj nás ostatných, ktorí sme tam boli dospeli. Je to v skutočnosti oveľa lepšie, ako si to odkazovať niekde cez web alebo cez média. Je to férová, demokratická diskusia a ako som spomenul, máme z Grécka, máme dialog ako formu výmeny názorov. Je to zo starej gréckej drámy, je to základ demokracie a preto ten dialog vedeme aj o extrémizme a budeme ho viesť aj o tom, keď sa niekto snaží naše protiextrémistické predstavenia zakázať. Podnet na generálnu prokuratúru podal Igor Cagaň. Nepodarilo sa nám s ním spojiť, na naše telefonáty nereagoval. Podľa medializovaných informácií však argumentoval, že sa ako vyznávač rímskokatolíckeho vyznania, hlásiaci sa k rímskokatolíckej cirkvi v Slovenskej republike, registrované podľa príslušného zákona, cíti byť touto obrazovou metaforou zhanobený pre svoje vyznanie. Tiež sa domnieva, že vykonaním hry na verejnosti mohol dôjsť k zhanobeniu celej skupiny osôb pre ich náboženské vyznanie. Obrazovou metaforou sa myslí už spomínaná socha nepoškvrnenej Panny Márie, ktorá je umiestnená pred hákovým krížom nakresleným na tabuli. Riaditeľ činohry Slovenského národného divadla s tým nesúhlasí. Ide o to, aby o Natálke rozprávali ľudia, ktorí ju videli reálne, ten projekt. To je prvá podmienka, pretože ťažko hovoriť o predstavení akomkoľvek alebo o divadelnom projekte bez toho, že ho reálne vidím a vidím vlastne kontext konkrétnych situácií. Takže my robíme divadelný istým spôsobom, istý happening divadelný, kde je prvá časť predstavenie polodokumentárne s umeleckou istou aj licenciou a na druhej strane je to diskusia s tými ľuďmi. Takže ja si nemyslím, že tí ľudia, ktorým je určené, nemajú priestor na to, aby vyjadrili svoj názor. Podstatné je podľa riaditeľa to, že divadelné predstavenie má svoj kontext. A teda v konkrétnom priestore, čase a mieste. To, že na základe jednej fotografii z divadelného predstavenia niekto dá podne na generálnu prokuratúru a takmer to chápem ako šírenie, neviem, aký je to ten právny termín, paníc poplašných správ,
že čo sa tu deje v Národnom divadle. No tak ako ty tomu nemôžete zabrániť. To by sme potom nemohli dať ani z Láskavých bohyň fotografie, kde sú všetko fašistickí vojaci, takže by sme nemohli mať žiadne fotky, lebo všade tam majú hakové kríže. A už by sa to dalo podľa tohto zhubného myslenia chápať ako šírenie poplašnej správy. Predstavenie Natálka sa teda bude hrať ďalej. Budú si ho môcť pozrieť žiaci aj na iných stredných školách v zriaďovateľskej pôsobnosti Bratislavského samosprávneho kraja. Pre televíziu Bratislava Katarína Macková.